Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes máme pokračovanie príhovoru dôstojného pána kňaza Pavla Benka. Výzva s Fatimi, ako žiť dnešné časy. Je to druhá časť. Ja len pripomeniem, že v tej prvej časti vlastne sme si povedali o Fatime. Povedali sme si niekoľko faktov, ktoré nie sú štandardne a vždy opakované alebo vždy spomenuté pri tom, keď sa hovorí o Fatime. Povedali sme si o tom, že prečo klásť alebo prečo bol kladený dôraz pri fatimskom zjavení na peklo a diabla, aký je recept pre dnešné časy. V dnešnej časti pokračujeme. Vítam Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Ja len pripomeniem pre všetkých, ktorí nás sledujú, alebo tí, ktorí ste prvýkrát, ak chcete vedieť o tom, že čo budeme vysielať, aké sú vlastne aktuálne novinky na webe, alebo ktoré články rezonovali v predošlých dňoch alebo týždňoch, tak sa prihláste na odber noviniek, či na webe www.slovenskydohovorzarodinu alebo www.somkatolik.sk. Isto, viackrát som už opakoval, sociálne siete častokrát nám blokujú príspevky, či už je to YouTube, Facebook, takže je dobre si pozrieť buď články, alebo tie relácie online sledovať na weboch. Alebo, ako som už hovoril, pripravujeme nejaké vlastné prostredie, v ktorom budeme vysielať aj naživo, aj budeme vysielať relácie, takže to bude už čoskoro, tak bude to aj cez aplikácie, budete to môcť sledovať samozrejme aj na mobilných zariadeniach. Takže na začiatok asi toľko z tých technických informácií, lebo nás sa to týka každý deň zverejňujeme informácie a každý deň sa nám niektorá z tých informácií alebo niektoré z tých videí samo zablokuje. Hej, to som teraz povedal tak vtipne, že samo zablokuje, takže musíme niečo s tým robiť. Erik, mali sme tam vlastne prvú časť o Fatime, v tej druhej časti vlastne otec Benko hovorí o tom, že vyzývať k viere, pretože tá nie je taká, alebo nie je bola zmenená, je pošliapaná v 20. a 21. storočí. Čo ty má na mysli? Tak tá výzva k viere je jedna z tých výziev, ktoré zazneli vo Fatime. A práve na začiatku 20. storočia už tá viera bola narušená, pretože to už nebola tá klasická biblická viera. Ten dopad som najviac preukazoval alebo ukazoval na rodine a práve Fatimské posolstvo podáva diagnózu rodiny našich čias. Pri tom poslednom zjavení, ktoré mali deti v októbri, tak videli tie obrazy, kde sa zjavila svätá rodina, kde sa im zjavil aj svätý Jozef. A veľa tých teológov alebo mariológov hovorí práve o tom, že to malo byť upozornenie, že rodina bude v 20. a v 21. storočí napadaná a ohrozovaná satanom. Otec Pavol tu hovorí, že práve šírenie bojového ateizmu, keďže takto to treba presne pomenovať, lebo ten ateizmus je naozaj bojový, to máme možnosť vidieť aj v dnešných časoch, to šírenie začalo ohrozovať rodinu, všade tam, kde sa rozšíril komunizmus, tak boli ako prvé prijaté zákony o rozvode a o potrate. Čiže potom automaticky nasledovala dehumanizácia manželstva, kde manželstvo bolo zredukované len na nejaký sexuálny akt. A práve s Fatimi prišiel návod, akým spôsobom bojovať proti tomuto bojovému ateizmu. A je tu v tom návode zasvetiť sa nepoškodenému srdcu Panny Márie, konať za zadosťučinenie hriechov, za urážky Panny Márie, to sú tie prvé fatimské soboty, čiže oni sú kvôli tomu, aby si to každý uvedomil, že prečo sa stretávame na prvú sobotu v mesiaci. A takisto modliť sa rúženec. Čiže tieto tri veci nám boli dané ako recept na pomoc, alebo na upevnenie tých našich manželstiev v dnešných časoch. A tu, keď sa vrátim naspäť tej výzve k viere, tak otec Pavol hovorí, že ona bola veľmi pekne formulovaná takým spôsobom mystickým, čiže na nás hora je anielom, ktorý tu doniesol túto modlitbu deťom a učili ju ešte pred zjaveniami fatimskými viac ako rok. A to je tá prvá časť, kde vlastne sa modlíme: O môj Bože, verím v Teba, klaniam sa Ti, dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odprosenie pre tých, ktorí neveria v Teba, neklaniajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Práve túto modlitbu sa deti modlili
už viac ako rok pred začiatkom zjavení. Sestra Lucia hovorila, že sa ju modlili niekedy aj viac ako 100 krát a práve táto modlitba ich formovala, formovala ich vieru pred začiatkom zjavení, aby potom oni dokázali prijať to, čo im nebo chcelo povedať. Takisto tá strata viery v Boha znamenala rozpad manželstiev, príchod nenávisti a príchod vojen. Potom následne prichádzal morálny relativizmus, freudová psychológia, ktorá vyzdvihovala sexualitu, potom prišlo zabíjanie nenarodených detí a v dnešných časoch LGBTI ideológia. Čiže človek sa začal hrať na Boha práve vďaka vede, ale práve vďaka vede a vedeckým výdobytkom rozpútal dve najväčšie svetové vojny v histórii a v svojej pýche potom nakoniec toho ešte obvinil Boha. Takisto sa dnes svetila nedeľa, diabol nám ponúkal čokoľvek, len aby sme sa nemodlili, len aby sme znesvetili tento deň, ktorý je vyhradený Bohu. A v podstate nám ponúka človeka ako náhradu a otec Pavol tu hovorí, že máme ponúkaných rôznych športovcov, hercov, dokonca klaunov, ktorých máme adorovať práve v nedeľu, veď však vieme, že v nedeľu sú tie či športové, či iné prenosy. A miesto Boha sa nám ponúka táto svetská alternatíva. V ďalšej časti vlastne otec Benko hovorí o tom, že sme dostali mocnú zbraň pre uchovanie rozvoj viery a to je ruženec. My naozaj o modlitbe a sile ruženca hovoríme častokrát, ale povedz pár vecí, ktoré tam zazneli. Tak ruženec je prostriedok, ako si vieru uchovať a rozvinúť. Práve preto vo Fatime sme počuli výzvu na modlitbu ruženca. Z tej histórie ten zvyk počítať modlitby, keďže ruženec je modlitba o opakovaní určitých modlitieb, tak ten zvyk je veľmi starý, už v 3. storočí sú známe spisy svätého Pavla Pustovníka, ktorý sa modlieval, takže si počítal modlitby pomocou kamienkov. Neskôr bola známa týmto aj svätá Klára. Prečo 150 zdravasov, tak to bola vlastne ako keby taká náhrada z tých 150 žálmov, keďže nie všetci boli vzdelaní a vedeli čítať, čiže v tej jednoduchosti sa mali modliť miesto žalmov rúženec. A takisto takú tú formu rúžencu dal svätý Dominik. Neskôr sa začali pridávať tajomstva svätého rúženca. Taký rozmach nastal v 19. storočí, kde pápež Leo XIII vydal viacero listov, ktorých modlitbu rúženca odporúčal. A takisto žiadal, aby sa v hlavných kostoloch diecézy konala modlitba ruženca každý deň. Čiže je potrebné aj dnes sa zamyslieť, čo sa to tak deje. A vo farských kostoloch v nedeľe a vo sviatky. Takisto encyklikou v roku 1893 odporúčal ruženec ako prostriedok proti zlu tejto doby, takisto ako prostriedok náprave mravnosti. Ja len podotknem, lebo Erik, ty si tak skromne povedal, že čo sa udialo s tým istanbulským dohovorom, ale pravda je taká, že vlastne parlament, alebo predseda, vtedejší predseda parlamentu zvolal parlament 3 dní pred voľbami, čo sa nikdy v novodobých dejinách histórie Slovenska neudialo. Zvykol vlastne parlament končiť svoju činnosť nejaké 2-3 mesiace pred voľbami, aby sa vlastne neovplyvňovali voliči. Toto bolo na zhromaždenie modlitieb v Bratislave, v Poprade, 3 dní pred voľbami bol zvolený parlament. Parlament zrušil ratifikáciu alebo zrušil istanbulský dohovor, zaviazal prezidentku, aby vlastne stiahla podpis Slovenskej republiky. A to všetko sa udialo, áno, boli to 4 roky pochodovania po Slovensku s ružencom v ruke, stretnutia v jednotlivých obciach a mestách. Ale vlastne toto je ukážka sily ruženca priamo u nás na Slovensku. Slovensko bolo v podstate prvou krajinou, ktorá takto stiahla svoj podpis a naozaj na tlak a silu veriacich na Slovensku s ružencom v ruke. Erik, povedzme, už viackrát teraz, ako keby pravidelne stále hovoríme, i keď hovoríme o náročných veciach, ale vždy hovoríme, že toto všetko slúži na to, aby to bolo pre nás pozitívne, pre nás kresťanov pozitívne. Povedz pozitívny záver pre dnešné časy z tohto príhovoru. Tak si musíme z toho zobrať, že vlastne Panna Mária ako naša mama nás upozorňuje, že čo máme robiť a že ak to budeme robiť, tak sa nemusíme ničoho báť samozrejme. Čiže naozaj si musíme uvedomiť, že ak sa budeme modliť svätý ruženec, ak sa budeme postiť, ak budeme robiť pokánie za to všetko, čo sa tu udialo v minulých dobách, či už ako národ, či už my ako jednotlivci, tak naozaj nebo
bude odpovedať pozitívne a naše duše budú spasené, pretože o to tu ide. O spásu našich duší a ten recept je svatým je jasný. Pokánie, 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 to povedal anjel pri tom poslednom zjavení a Matka Božia, Panna Mária nás prosila o modlitbu svätého ruženca. Čiže naozaj to a spoločne s pôstom prostriedky, ako sa nebať v dnešných časoch, ako naozaj žiť tú živú vieru, ako realizovať to svoje katolícke, kresťanské presvedčenie a takýmto spôsobom vlastne sa nemusíme vôbec bať, čiže bez strachu kráčať ďalej svojim životom a veriť, že skončíme raz tam, kde nás Panna Mária chce mať, čiže v nebi. Erik, ďakujem vám pekne. Poďme si teda vypočuť dôstojný pán Pavol Benko, výzva svätými, ako žiť dnešný čas. Prajeme požehnaný čas. Požehnaný večer, prajem všetko. Hovoril by som v tejto časti aspoň pár slov o výzve k viere, aj keď tá by si zaslúžila oveľa dlhšiu prednášku. Sestra Lucia uvádza výzvu k viere v Boha ako prvú výzvu fatimského posolstva. Myslím, že táto výzva tvorí základ fatimského posolstva, pretože hrozba straty viery v Boha bola aspoň podľa mňa prvotným dôvodom fatimských zjavení. Hoci na začiatku 20. storočia sa väčšina obyvateľov Európy hlásila aspoň formálne k viere v Boha, ale tá viera bola svojím spôsobom narušená, už to nebola tá biblická viera, ale často viera podľa predstav ľudí. Ale skôr než začnem hovoriť o samotnej výzve k viere v Boha, by som rád povedal aspoň pár slov o jednom konkrétnom prejave straty viery v Boha. A to je dopad na rodinu a teda následky v manželskom živote a v rodinnom živote. Spomínal som, že fatimské posolstvo podáva diagnózu situácie našich čias. A hoci Panna Mária priamo na tému manželstva a rodiny nehovorila, viacerí odborníci na fatimské posolstvo sa domnievajú, že zmysel zjavenia svätej rodiny počas oktobrového zjavenia Matky Božej treba vidieť v kontexte celého fatimského posolstva ako upozornenie, že rodina bude vystavená v 20. storočí, ale i v nasledujúcej dobe veľkým skúškam viery. Sestra Lucia sa pri jednej príležitosti vyjadrila, že zápas o rodinu bude rozhodujúcim miestom, kde bude diabol zvádzať ľudí a rozvracať ľudskú spoločnosť. Ohrozenia viery v Boha zo strany bojového ateizmu, ktorý sa šíril z Ruska, zasiahli najmä manželstvo a rodinu. Všade tam, kde sa začal boj proti viere v Boha, začali sa podkopávať základy spoločnosti a teda i rodina. Keby ste sledovali tie štáty, kde zvíťazil komunizmus, tak prvý zákon, ktorý sa uzákonňoval všade, bol zákon o rozvode. A potom nasledoval zákon o potratoch. Rozvody, teda všade tam, kde sa komunisti dostali k moci, ako prvé uzákonili rozvod. Ale samozrejme, tie následky boli ešte aj ďalšie. Dehumanizácia ľudskej lásky, ktorá sa zredukovala len na sexualitu, tak sa dnes podáva vo tej drvivej väčšine spoločnosti, sa stotožňuje láska so sexualitou. Postoj k daru života, najmä potraty, teda tá situácia, ktorú svätý otec, svätý Ján Pavol II. Nazval kultúrou smrti, to, čo žiaľ vidíme. A liekom na tieto choroby doby je práve obsah fatimského posolstva, najmä ochota prinášať dobrovoľné obety, zasvetenie rodín nepoškodenému srdcu Panny Márie, slavenie prvých sobôt a modlitba posvetného ruženca, o ktorej budem ešte potom hovoriť.
Výslovne je výzva k viere v Boha vyjadrená a sformulovaná v prvej časti modlitby, ktorú anjel naučil tri fatimské deti. O môj Bože, verím v Teba, klaniam sa Ti, dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, neklaňajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Túto modlitbu sa deti pred prvým zjavením Panny Márie viac ako rok denne veľakrát modlili, čo malo pre ne veľký význam. Niekedy ju opakovali aj niekoľko stokrát za deň, ako sestra Lucia výslovne hovorí vo svojich spomienkách. Ich viera v Boha sa ňou budovala a upevňovala. Táto modlitba ich formovala a pripravovala na stretnutie s Pannou Máriou a prijatie Božieho posolstva. Myslím, že táto modlitba môže byť inšpiráciou a príkladom modlitby aj pre nás. Uvedomte si, že tie deti vtedy, tá Lucia mala 10 rokov, ale oni nevedeli písať a čítať a táto modlitba bola niečo, čo skutočne ich vieru budovalo, formovalo, stvárňovalo. Výzva k viere v Boha je nielen prvou výzvou s Fatimy, ale je tiež prvou výzvou Pána Ježiša, ktorý začal svoje ohlasovanie Evanjelia práve touto výzvou. Kajajte sa a verte Evanjeliu. To bolo prvé slova, ktoré Pán Ježiš začal hovoriť, keď začal ohlasovať Evanjelium. Viera v Boha je základom vzťahu človeka k Bohu. Bez viery v Boha hrozí človeku nielen vojna, nenávisť, ale úplné sebazničenie, strata zmyslu života a vôbec ľudskej existencie. Následkom straty viery v Boha je aj rozpad manželstiev a rodín, ktorý som už v úvode spomenul. Veľké ideológie ako na východe reálny socializmus, teda komunizmus, ale aj na západe nacizmus, morálny relativizmus, inšpirovaný nepochopením teórie relativity, Freudova psychoanalýza s jej absolutizáciou sexuality viedli k popieraniu Boha. V súčasnej dobe je to najmä absolutizácia ľudskej slobody s jej následkami, ako je morálny relativizmus, zabíjanie nenarodených detí a najnovšie tiež gender ideológia. Tieto všetky sa fakticky stávajú proti viere v Boha, respektíve popierajú ním dané morálne princípy, najmä desatoro. Človek, ktorý odmietol Boha, sa začal spoliehať na seba, ktorý vložil svoju nádej do vedeckého a technického pokroku. Musíme si uvedomiť, že 19. storočie vznik vedecko-technickej revolúcie. Bol síce schopný vytvoriť úžasné technické diela, ale nedokázal zabrániť ich zneužitiu na rozpútanie vojen. A po svojom morálnom zlyhaní začal obviňovať Boha a robiť ho zodpovedným za vlastné hriechy. Človek vymýšľal a vyrábal zbranie. Človek chcel iného ovládať, šíril triednu nenávisť a tak ďalej, ale súčasne robil Boha zodpovedným za dôsledky všetkých svojich neúspechov, zlyhania hriechov. A tak môžeme v období po druhej svetovej vojne pozorovať masový odpad od viery v Boha. Teda výzva k viere v Boha na začiatku 20. storočia bola až veľmi aktuálna. Ale táto výzva je aktuálna aj dnes pre nás. Ak strata viery v Boha a spoliehanie sa len na seba priviedli ľudstvo minulostoročí k rozpútaniu dvoch svetových vojen, celého radu lokálnych vojen, nepokojov, revolúcií a prenasledovaniu cirkvi, je otázne, čo všetko môže táto strata spôsobiť v budúcnosti. Jedným z dôležitých praktických prejavov a účinkov viery v Boha je aj svätenie nedele. Žiaľ, so stratou viery v Boha sme si nechali ukradnúť nedeľu.
Boh vytvoril nedeľu pre človeka, aby v tento deň človek oslavoval Boha. Ale my, kresťania, sme si ju nechali ukradnúť. Niektorí nedeľní veriaci síce venujú 50 minút tomu, že idú na svätú omšu, ale ostatný čas nedele už vyplnia inými aktivitami. Vyplňame nedeľu športovaním, nákupmi, ale aj prácou, zamestnaním alebo domácimi prácami, cestovaním a tak ďalej. Je to postupná erózia. Boží odporca postupne rafinovane stále ďalej a ďalej ponúka nám, aby sme robili čokoľvek, len aby sme prestali myslieť na Boha, aby sme sa prestali modliť, oslavovať Boha, ale aby sme namiesto Boha oslavovali človeka. Je to jedno akého, športovca, umelca, klauna, hoci koho, ale nie Boha. Ale nedeľu nám dal Boh na to, aby sme oslavovali Jeho, Stvoriteľa, Vykupiteľa, zmrtvých vstalého Pána, Ducha Svätého, darcu milosti a života. Bojový ateizmus vnútil veriacim presvedčenie, že viera v Boha nemá miesto na verejnosti, ale len v kostole. Ja som vám spomínal na úvod, že som nemocničný kaplán v Trenčíne. Chodím tam do jedálne v nemocnici, teda na obedy. A zvyknem sa pred obedom teda postaviť a modliť. Tak spočiatku pozerali na mňa všetci tak zhrozene, že čo to tu tento robí. Teraz si už na to zvykli a už to berú ako samozrejmosť, ale uvedomte si, v tej jedálni z tých lekárov a zdravotných sestier je minimálne 60% veriacich. Nikto, alebo len málo kto sa aspoň len prežehná pred tým jedlom. Je to možno len také gesto, ale predsa len to gesto, ktoré tých ľudí nejakým spôsobom zaujme, že aha, je tu niekto, kto verí v Boha. Alebo v nemocnici ďalšia taká vec, ja chodím teda z izby do izby a ponúkam ľuďom teda službu, sa predstavím, že som katolický kňaz, pozdravím ich síce občianským pozdravom, dobrý deň, a že som teda katolický kňaz, ak by mali záujem o nejakú moju službu, tak nech sa páči. Veľmi často sa mi stane to, že všetci mlčia, idem do ďalšej izby, do ďalšej, keď vychádzam, niekto sa tam objaví, viete, ja by som sa rád vyspovedal, ale nechcel som tam pred tými ostatnými. Hanbíme sa vyznať vieru. Často sú to ľudia, ktorí sú už na hranici odchodu z tohoto sveta. Ešte vtedy sa hanbíme za svoju vieru v Boha. Žiaľ. To je len jeden z takých príkladov. Boh nám cez Pannu Máriu vo Fatime ukazuje cestu z tejto situácie ohrozenia. Veľmi dôležitou súčasťou tej cesty je predovšetkým modlitba svätého ruženca. Boh nás upozorňuje, že i my môžeme stratiť svoju vieru, ale ponúka nám aj prostriedky, ako si ju uchovať a rozvinúť. Modlitba je nielen prejavom viery, ale aj prostriedkom jej rozvinutia, budovania a upevnenia. Fatimské posolstvo je návodom, ako žiť podľa evanjelia v dnešnom svete. Počas júnového zjavenia Panna Mária naučila deti modlitbu, ktorú sa modlíme na konci každého desiatku. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, už som to spomínal. Modlitba svätého ruženca sa takto stala vyprosovaním Božieho milosrdenstva pre všetkých ľudí, najmä pre tých menej šťastných, ktorí stratili svoju vieru, alebo ktorých viera v Boha je už len formálna. Viete, dneska ľudia ešte znesú nejaké cirkevné slávenia, to aj v televízii dajú, hej, že nejaká táto sa moderátorka, či aj iná celebrita sa sobášila v kostole. Toto znesieme, ale skutočnú vieru v Boha, o tom nám nehovorte. To je len to, tá paráda, tá slávnosť, hej, často sú týždeň predtým pokrstení, aby teda mohli mať sobáš v kostole, ale to je všetko. Fatimské deti sa rúženec denne veľmi horlivo modlili. Pre pochopenie tejto výzvy bude veľmi užitočné aspoň prehľade poznať dejiny modlitby rúženca.
Modlitba ruženca sa v dnešnej podobe ustálila koncom 15. alebo začiatkom 16. storočia, ale počiatky tejto formy modlitby siahujú ešte do čias pustovníkov, teda 2., 3. storočie. Zvyk počítať modlitby je veľmi starý. Nie je to Božia potreba. Boh nepotrebuje, aby sme počítali 10, 10, 10, ale je to potreba človeka. Človek sa potrebuje uistiť, že urobil to, čo si predsavzal. Že urobil všetko to, čo v danej chvíli mal urobiť. Z kresťanských dôb sa zachovalo rozprávanie o svätom Pavlovi pustovníkovi. To je prvý, snáď historicky doložený pustovník, ktorý žil v 3. storočí, že si nabral denne do vrecúška 300 kamienkov a jeden po druhom vyhadzoval, keď povedal stanovenú modlitbu. Podobný spôsob používala i svätá Klára. Neskôr si vzali povraz s uzlíkmi, spočiatku mal otvorený tvár, až neskôr ho spájali, čím vznikla korona alebo očenášový povraz. Otvorená forma sa nosila zavesená pri páse a dlho sa udržala v Anglicku. Postupne nahradili uzlíky zrnkami, jadrami, drievkami, ale aj perlami alebo drahokamami, podľa teda toho, aký bol solventný majiteľ. Počet 150 zdravasov sa ustálil z počtu žalmov, ktorých je tiež 150. O istej reholníčky Eulálii, ktorá žila v 12. storočí, sa píše, že ju vraj sama Panna Mária napomenula, aby sa nemodlila rúženec tak rýchle. Preto sa od tej doby modlila len tretinu, teda 50 zdravasov. I svätý Dominik, ktorého legenda urobila autorom ruženca, on teda nie je jeho autorom, propagoval modlitbu 150 alebo aspoň 50 zdravasov. Dôvod tohoto počtu je dosť zrejmý. Mnísi recitovali denne 150 žalmov a tí, ktorí mali veľa práce, sa modlievali iba tretinu. Tým, ktorí nevedeli čítať, sa odporúčalo, aby sa modlili na miesto žalmov rovnaký počet očenášov a potom aj zdravasov. Vývoj modlitby svätého ruženca ovplyvnilo množstvo ľudí. Ruženec v istom zmysle vyjadruje celoľudskú skúsenosť. Je to nielen Boží dar, ale aj výsledok ľudského hľadania ciest efektívneho duchovného života. Jedna anglická kniha zo 14. storočia opisuje, ako sa už medzi riadky zdravasov súvali antifóny. Prvých 50 sa modlilo ráno na počas zvestovania, druhých 50 na poludne na počas narodenia pána, tretích večer na počas narodenia Panny Márie. Pretože v žaltári obyčajne 5 antifón, vravelo sa 10 zdravasov pod jednou antifónou. V roku 1507 píše mních z konventu svätej Brigity, že niektorí ľudia pridávajú ku každému zdravasu nejakú príhodu zo života pána Ježiša, pre obyčajný ľud však vraj stačí 50 zdravasov a 5 očenášov. Aj názov Rozárium, ruženec, je dosť podivného pôvodu. V stredoveku sa týmto menom volali traktáty morálky, čiže zbierky príkladov na kázanie a podobne. Ešte v roku 1500 vyšlo Rozárium teológie, teda ružová záhrada teológie, znamenalo to teda jednoducho príručku. Obrazne potom nazvali ruženec príručkou zbožného človeka. Teda ruženec príručka zbožného človeka. Veľkú dobu rozkvetu prežíval ruženec predovšetkým v 19. storočí. Pápež Lev XIII. Vydal viacero listov, v ktorých túto modlitbu vrelo odporúča. Na štedrý deň 1883 napríklad napísal: napomíname a zaprisahávame všetkých, aby sa modlili ruženec denne a vytrvalo. Zároveň vyhlasujeme, že je želaním nášho srdca, aby sa konala ružencová modlitba v hlavných kostoloch diecézy každý deň, vo farských kostoloch aspoň v nedele a vo sviatky. Encyklikou z roku 1893 odporúča ruženec ako účinnú zbraň na nápravu mravnosti. Píše: zdá sa nám, že najmä tri veci privádzajú skazu verejného dobra. Nechuť k múdremu a rozumnému životu, odpor k znášaniu bolestí a zanedbávanie myšlienky na budúcnosť, v ktorej je všetka naša nádej.
Proti tomuto zlu doby sa má použiť ako spasiteľný liek ruženec. Rozjímanie o tajomstvách radosného ruženca má tým, čo sa ho modlia zbožne, dať lásku k múdremu a usilovnému životu. Ako sa dá vidieť vo svätej rodine v Nazarete? Proti druhému zlu je bolestný ruženec a proti tretiemu slávnostný. Teda pápež Lev XIII. Panna Mária ruženec odporúča vo všetkých väčších zjaveniach, teda nie len vo Fatíme, ale aj v Lurdoch, v La Salette a tak ďalej. Vznikajú ružencové bratstva a cirkev dala modlitbe ruženca veľa odpustkov. Ja by som rád pripomenul aspoň veľmi stručne tri historické príklady, ktoré ukazujú, aká účinná je modlitba svätého ruženca. Sviatok ružencovej Panny Márie 7. októbra zaviedol pápež Pius V. na pamiatku víťazstva kresťanských vojsk nad Turkami v námornej bitke pri Lepante v roku 1571. Turecké vojsko malo trojnásobnú početnú prevahu, bolo lepšie technicky vybavené a vojensky vycvičené. Pápež vyzval námorníkov, ale i kresťanov v celej Európe, aby sa modlili ruženec, lebo bolo jasné, že Európu môže zachrániť jedine Boh. Kresťanské vojsko zvíťazilo spôsobom, ktorý nikoho nenechával na pochybách, že tu v skutku zasiahol Boh. V bitke zahynulo len 500 vojakov kresťanského vojska, zatiaľ čo Turci stratili 30 000 námorníkov a galejníkov a 5 000 ich padlo do zajatia. Druhý mariánsky sviatok mena Panny Márie 12. septembra má podobný pôvod. Bol zavedený, ten nám je možno bližší, bol zavedený na pamiatku víťazstva kresťanských vojsk pri Viedni 12. septembra 1683. 280 000 turecká armáda obliehala Viedeň, ktorú bránilo 20 000 vojakov a členov domobrany. Pápež, blahoslavený Inocent XI, vyzval k modlitbe svätého ruženca. Arcibiskup Juraj Selepčeni dal raziť medaile 7 bolestnej Panny Márie a tieto rozdal vojakom, ktorí pod vedením poľského kráľa Jana III. Sobieského išli na pomoc Viedni a porazili túto nesmiernu presilu Tureckovu a meč Karaben Mustafu, veliteľa tureckého vojska, sa na pamiatku tohto víťazstva kresťanských vojsk dodnes uchováva v Rímskom múzeu. A baldachín, ten by ste mohli nájsť v Čenstochovej v sále rytierov. V lete roku 1920 zaútočili sovietske vojska na Poľsko. Proti miliónovej červenej armáde stála slabá a nevycvičená poľská armáda. Európe hrozilo ešte väčšie nebezpečenstvo, ako bolo turecké v 16. a 17. storočí. Pápež Benedikt XV. Zmobilizoval ružencovú modlitebnú akciu, o ktorej taliansky marxistický časopis posmešne napísal, či si ten starec v Ríme myslí, že pre ruženec nejakých babičiek vypadnú hrdinským vojakom revolúcie zbrane z rúk. A proti všetkým ľudským výpočtom a očakávaniam sa to stalo. Poľské vojsko podporované modlitbou svätého ruženca zvíťazilo nad bolševickou presilou 15. augusta 1920, teda na sviatok nanebovzatia Panny Márie, a porazilo červenú armádu a prinútilo ju na ústup. Tento posledný príklad to bola osobná skúsenosť Pia XI., ktorý bol vtedy ako kardinál Achille Ratti nuncium v Poľsku. V inštrukcii In grave sentibus malis, obťažený zlobami, napísal: ruženec v nás oživuje vieru, ktorá sa vzmáha rozjímaním o svätých tajomstvách a pozdvihuje myseľ k pravdám, ktoré nám zjavil Boh. Podobných príkladov by sme mohli uviesť veľa, ale snáď tieto stačia, aby sme videli, že ruženec je v skutku najmocnejšia zbraň, ktorá chráni mier, pomáha slabým víťaziť. Nech by sa nám ruženec zjavil akokoľvek nudný,
v duchovných dejinách cirkvi v Európe zohral mimoriadnú úlohu. Možno dve také ešte spomienky len. Svätý otec, svätý Ján Pavol II, keď v roku 1984 zasvetil, 25. marca to bolo, svet nepoškodenému srdcu Panny Márie, tak deň predtým priviezli sochu s Fatými do jeho súkromnej kaplnky a celú noc vlastne strávil s ružencom a modlitbou pred touto sochou. Keď nemecké vojska, teda Hitler, dobil Francúzsko a teda Benelux, tak v Portugalsku tiež mali z toho hrôzu a portugalský prezident Antonio Salazar sa dva dni a dve noci, 48 hodín modlil ruženec prezident. Prosil panu Máriu, našu pani, ako ju oni nazývajú svatými, o ochranu Portugalska. A skutočne viete, že Portugalsko bolo jedinou krajinou v Európe, ktorú obišla druhá svetová vojna. Ruženec v nás oživuje vieru, ktorá sa vzmáha rozjímaním o svätých tajomstvách a pozdvihuje myseľ k pravdám, ktoré nám zjavil Boh. Pri svojom zjavení 13. júla 1917 povedala Panna Mária deťom, aby sa denne modlili svätý ruženec na počesť Panny Márie za pokoj vo svete, pretože jediné Panna Mária nám môže vyprosiť mier. Blahoslavená Žasinta povedala krátko pred svojou smrťou, že Boh vložil pokoj do rúk Panny Márie a ľudia si ho môžu vyprosiť jedine skrze jej nepoškvrnené srdce. Modlitba svätého ruženca je teda cestou k dosiahnutiu mieru medzi národmi, zmierenia medzi ľuďmi, najmä v rodinách, a pokoja v srdciach jednotlivcov. Myslím, že keby sa národy Európy začali modliť kresťania ruženec naozaj účinne, tak aj tá utečenecká kríza by mala celkom iný priebeh. Počas augustového zjavenia 19. augusta 1917 povedala Panna Mária deťom túto naliehavú výzvu. Chcem, aby ste sa denne modlili ruženec. Modlite sa mnoho a prinášajte obety za hriešníkov. Vedzte, že mnohí idú do pekla, lebo nikto sa za nich nemodlí a neprináša obety. Sestra Lucia odpovedala na otázku, prečo Panna Mária žiada dennú modlitbu svätého ruženca a nie dennú účasť na svätej omši tak, že v tom čase bolo pre mnohých ľudí nemožné alebo veľmi ťažké denne sa zúčastniť na svätej omši. Ale modlitba ruženca bola každému dostupná. Dnes je na Slovensku jednoduchšie dostať sa na svätú omšu, ale i takto nie je pre všetkých možné. Ale modliť sa ruženec môžeme kdekoľvek, nielen v kostole alebo doma, ale aj počas cestovania, prechádzky či varenia, alebo inej činnosti, ktorá si nevyžaduje mimoriadnu sústredenosť. A ešte niekoľko myšlienok o ruženci. Sila ruženca je práve v jeho jednoduchosti. A naozaj sa ho môže modliť každý. Ruženec je teda modlitba pokorných. Je to cesta, ako objavovať Boha vo všetkom. Ruženec je modlitba začiatočníkov, ale i duchovných velikánov. Je to cesta k pokoju v ľudskom srdci, v rodinách, medzi národmi. A teda aj cesta k Bohu, ktorého objavujeme, keď svätý otec Ján Pavol II. Zaviedol tajomstva ruženca svetla. Práve pri tom štvrtom hovorí, aby sme objavili, aby sme kontemplovali Kristovu tvár tým rozjímaním o tajomstvách našej spásy, objavujeme Krista. A je to teda cesta ku svetosti, ku ktorej nás Boh pozýva ešte vlastne už v starom zákone, v knihe Levitikus. Buďte svätí,
lebo ja, Pán, váš Boh, som svätý. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.